pred dvomi či tromi rokmi, keď som prišiel vlakom do Košic na festival filmový, tak bol strašný krik v tej hale a taký podnapitý, riadne podnapitý starší pán si chcel vybrať z automatu na kávu peniaze a kopal do toho automatu a kričal: "Tá zeci, mám 400 tú kartu, ty švíňo!" A ešte dvakrát do toho kopol a na odchod zakričal: "Za socializmu by sa mi toto nemohlo stať!" A odišiel. Boli automaty, to je pravda.